A ešte jednu vlastnosť si povieme. Extrémy. Čo sú to extrémy? Extrémy sú body, keď si zoberieme graf tejto funkcie, tak extrémy sú body tie najnižšie alebo najvyššie položené miesta v grafe. Čiže keď vystrelíme pomyselnú guličku, ktorá ide po tom grafe, tak kde dosahuje najmenší počet štvorčekov a kde dosahuje najväčší počet štvorčekov? No najväčší počet štvorčekov nevieme, pretože tá funkcia ide do nekonečna smerom nahor. Áno. Ale najmenší počet štvorčekov je v bode, kedy sa mení klesanie na rast. V tomto prípade paraboly je to vždycky vrchol. Takže extrémy určuje vrchol V. V prípade minus 1 obsahoval minus 1 štvorčekov. To znamená, pre hodnotu x rovná sa minus 1, y rovná sa minus 1. A to je extrém. Extrém môžeme nazvať v tomto prípade minimum. Minimum x na druhú plus 2x, to je ten funkčný predpis, rovná sa minus 1. Minimum tejto funkcie. No a to je vlastne extrém. Minus jednotka je najmenšia hodnota. A keď hovoríme o extréme, tak je dobré hovoriť o obore hodnôt tejto funkcie. Obor hodnôt určuje tiež ten vrchol. A nie je to celá množina reálnych čísel, pretože tá parabola ide od toho extrému, od toho minima, smerom nahor. To znamená, ten obor hodnôt je len od tohto bodu. A ten obor hodnôt je určený y-novými súradnicami. Takže je to množina, kde minus jednotka tam patrí do oboru hodnot, lebo ten vrchol patrí do paraboly, až nekonečno. Čiže zároveň extrémy určujú aj obor hodnot, pokiaľ tá funkcia už nezachádza nižšie pod tieto hodnoty, respektíve vyššie, ak by bola otočená. No dobre, takže len taká rýchla rekapitulácia na záver. Analyzovali sme kvadratickú funkciu. Na základe toho, ako nejaký tvar rastie. V tom tvare sme našli vzťah, ktorý popisuje práve tú kvadratickú funkciu alebo kvadratický vzťah. Grafom ktorého parabola, ktorá má nejaký vrchol a tá parabola niekde rastie, niekde klesá. A tie intervaly sme museli určiť. Na základe určenia vrcholu pomocou doplnenia na štvorec a koreňov, ktoré sme vypočítali pomocou známeho vzorca, sme zistili monotónnosť, kde funkcia klesá, kde rastie na svojom definičnom obore. Zároveň, či je párna, či nepárna. Keďže vrchol je posunutý mimo os y, tak určite nie je párna. A zároveň vieme, že parabola nie je ani nepárna, už len z toho, že ako vyzerá tvar, ako vyzerá graf. Vrchol nám určil ohraničenosť, v tomto prípade z dola, pretože všetky hodnoty z oboru hodnot išli smerom nahor od tohto vrcholu. Dotyčnice nám určili konvexnosť alebo konkávnosť, to znamená, išla smerom nahor i konvexná. Je spojitá, pretože do vzťahu, ktorý sme vyskúmali na začiatku, patrí celá množina všetkých reálnych čísel, všetky x tam môžeme dosadiť a dostaneme nejaký bod v tej parabole. No a vrchol nám určuje extrém, v tomto prípade minimum, keďže parabola šla nahor. Tak, ja ďakujem za pozornosť. Ak sa ti táto séria videí páčila, šír povedomie o kanáli Mabák ďalej, pomôž tomuto kanálu rásť, posielaj toto video svojim kamarátom, kamoškám, to je jedno komu, kto potrebuje pomoc práve s kvadratickou funkciou, rovnicou a jej vlastnosťami. Maj sa pekne. Čau.